Ahoj, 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 ja som Flovery, dneska natáčam s Warlockom. Čaute. Čau Warlock, takže natáčame tzv. butt switch. Je to vlastne piston, ktorý reaguje na zmeny blokov v jeho okolí, respektíve tu, tu a tu. Čo to znamená? Hop, hop. Vidíte, ako som zničil sneh, tak ono to vlastne reagovalo. Položím k tomu dirt a ono sa to zapne. Položím k tomu zase dirt a ono sa to znova zapne. Položíme tam wood, samozrejme to tam nemôže ostať, síce môže, aj tak nejadi. Na každú zmenu v tomto okolí reaguje piston. A čo ma fakt zaujalo, bola tá vec, že keď si dám vypiecť, položím pec, aktivuje sa, a dám si do pece niečo vypiecť a dojde mi pec, tak vlastne toto je dobré na také tie ani nie hodinky, skôr to je dobré na také tie redstone torče, že napríklad hodíte si red torčku a furnánsku máte tak dole v sklade, v pivnici, alebo neviem už čo si vy budete robiť. A vlastne ono to bude svietiť, samozrejme signál si navedete tadeto, a ono to bude svietiť, keď počas toho, ak bude piesť, a keď dopeče, tak ono to zhasne, akorát som tam dal coal a to bola blbosť, lebo tu mám aj wood. Takže počkáme, kým sa to deaktivuje a potom vám ukážem ešte, ako sa to stáva. To je dosť zaujímavé, lebo ak si to prezriete, tak ani to nevypadá na nejaký extra signál, na také nič to vypadá skôr. Ani nemám šajn ani o tom fungovaní, proste nechápem to. Ako môže takto fungovať dačo. No tak život je ťažký, však Warlock. No. A onedlho sa môžete tešiť na čo, Warlock? Ďalšie videjko. A z čoho? Z ďalších redstone vodov. No nie. Oh fuck. No, nevieš na čo? Či z čoho? Neviem. Z Call of Juarez, The Cartel budem natáčať tiež s Warlockom. Multiplayer let's play. To bude zaujímavé. No teraz sa to tak rýchlo minie. Ako to tam prestane, Hej, a počkaj. tak sa to aktivuje piston. Tak ukážem si, ako sa to postaví. Spapáme upečené kurča. Ňam. Ňam. Takže. Položíme si sem piston. K tomu si položíme stone, na stone si hodíme stone a k tomu stoneu priložíme dva stony a ešte k tomu stoneu spravíme také ako keby stone schodíky. Tu si vykopíme dúročku, hodíme tam redtorčku, sem si hodíme náš repeater, tak, sem si hodíme redstone, toto zvedieme dole k redtorčke, sem si hodím redtorčku, a tu hore hodíme tento redstone. Je to vlastne základ celého, také jadro, taká pamäť tohto, takže vlastne keď sem položím dirt, zase sa to aktivuje, aj keď ho zničím, takže funguje to. Dneska vám ukážem ešte jednu vec a to je tzv. Nevypnutelný piston. Ako to funguje, je to na podobnej báze ako náš butt switch. Ale ja som to nazval nepoviem deactivable piston, ale poviem, že nevypnutelný piston, lebo to fakt zaujímavé. Ja som na to prišiel pri testovaní tohto butt switchu, že keď si sem hodím torčku, sem si to tam pekne hodím a ja už nemám piston, takže tieto musíme zničiť. Tak, hodím si sem píst. Prečo sa to aha, prískoro som to tam hodil, dobre. Tu je snow, takže to tam byť nemôže. V okolí toho nič. Dá sa to využívať všelijako, ja to ukážem raz a pomocou dvoch jednoduchých pistonov. Takže hodíme si piston sem. Aktivuje sa to tam. Hodíme si sem dirt.
kebyže toto hodím teraz tu, tak sa to neaktivuje. Ale keď rozbijem toto, tak dúfam, že tiež nie. Hodíme si sem red torču a navedieme redstone signál takto. A semka si dáme repeater nie ako pri bat switche, že na túto stranu, ale opačne. Týmto vlastne signál potvrdíme. Je to niečo ako redstone koliesko, len to funguje len s pistónmi. Takže sem si hodíme redstone, navedieme a aktivujem to red torčou. Tak. A teraz sa nám pistón aktivoval a už ho proste nevieme nejak deaktivovať, iba ak zničíme to jadro. Ešte jedna vec, nejaký ten cobblestone by bolo treba, takže ja si spravím ten jednoduchý wooden crumb. Sem si to hodím, tak. Tak. Treba nám nejaký kobol, aby som vám ešte vedel ukázať jednu vec. Kobol. 1, 2, 3. A treba nám toto. A toto. Dám si sem lever. Hodím si k tomu redstone. Aj s repeaterom vám to skúsim ukázať. No s repeaterom som to ešte neskúšal napríklad. Ale ako môžete vidieť, je to nedeaktivovateľné. Takže toto sa samozrejme deaktivuje, ak zničím torču. Ale toto už nie, tu už môžem dávať redstone ako blbý. Môžem tam už dávať čo len chcem, ale ono sa to proste nikdy nedeaktivuje. Toto je ďalšia vec, ktorú som vymyslel. Poradí druhá. Prvá vec bola, Ďuro, asi vieš, čo myslím. No, to bol ten intermittent gate, vlastne ten nestály prúd, ktorý blikal. To už ukazovať nebudem, to je v predošlom videu. K tomu viac ani dodať netreba. Hráme na serveri od Spitfire. Takže IPčka bude v popise a taktiež tu, pri čom to hovorím, bude to napísané tuto, takže si určite príďte zahrať. Ďakujem za pozornosť tohto videa a čau!